Tak dnes sa ide urobiť nejaký ten progres na 36 po dlhšej dobe. A taktiež mi prišla veľmi dôležitá vec, bez ktorej by sa táto renovácia nedala uskutočniť. Je to zváračka, s ktorou by som mal vlastne vyvariť celú tú 36 bez problémov. No a k nej som si dokúpil aj takýto vozík, na ktorom bude tá zváračka spolu s plynovou fľašou. Tak sa môžeš pozrieť na timelapse z postavania tohto vozíka. Není rúčka na tom vozíku, aby sa to dalo pekne ťahať, čiže tam nejakú budem musieť potom vyrobiť. Zváračský drôt a zváračská kukla plus budíky na plynovú bombu. Samotná zváračka. Čiže je to zváračka, s ktorou sa dá zvárať plynom a takisto sa dá aj cez elektródu. Ja budem používať plyn. Rozsah je do nejakých 200 A, tuším. Môžete si to naštudovať, keď chcete. Ale je to vec, ktorá mi pomôže pri renovácii, takže super. A nemám s nimi žiadnu spoluprácu, čiže to som len tak dobrovoľne dal do videa. CO2 bombu ešte musím doriešiť, takže to tam neskôr dám, no ale ideme teraz nejaký ten progres spraviť s 36. Takže čo by som chcel spraviť v tomto videu, hej, je odstrojiť to komplet, čiže predná náprava dole, zadná náprava tiež dole a nejak tú kasňu zodvihnúť a položiť ju asi na kolesa len tak popod, lebo chcem potom spraviť taký vozík na to, že ono to bude na vozíku na takých kolieskách a budem to vedieť hoci ako posúvať túto. Čiže vlastne bude len holá kasňa na tom vozíku a potom na tom vozíku spravím do boku takto vlastne oceľové rúry, aby som to vedel zložiť na ten bok. Takže najskôr idem zadnú nápravu zodvihnúť, pretože je to jednoduchšie, lebo už veľa častí z tej zadnej nápravy mám odstrojených. It doesn't make any sense.
I cannot do wrong. At least that's how I think. I know it's rude, dog. Been too long. I spent this out my mind trying to get through, y'all. No Rudolph, but I be shining brighter than the moon fall. Displace them like I'm too skull. Really. Really raising the roof off you, baby. It's never about you, it's about what you do for me lately. Like 2-4, we shoot more than 80s. It was futons, we moved on to greater things. And being lukewarm will move y'all from A to Z. So I put that heat up in my pocket, in my nose for when it's cold. And I'm gon' keep winning regardless. Uber Eats before I'm broke. Gotta protect my fucking chakra from these money hungry hoes. Life is short, I gotta clock it. Can't let no leeches stop us. Hate these niggas that be hopping on these trends they tryna pose. And I don't get how it ain't haunting. Tryna act like I ain't dope. Point your fingers, say you hate me. Talk your shit and make your jokes. Just if you see me at the top, do not approach. You gon' waste my time, waste my time, waste my time, waste my time. Please don't waste my time, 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 waste my time. No a už to je odstrojené takto pekne. Takže dnešná misia splnená, nápravy sú dole. A my sa vidíme pri ďalšom videjku, v ktorom by som chcel urobiť vlastne ten vozík na karosériu, aby som s ňou vedel hýbať. Tak to by bolo z dnešného videa všetko, vidíme sa pri ďalšom, čau.